Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Neohrozený burl. Vyberavé útoky, logická rovnosť, if, prístup ku vlastnostiam, reťazce, premenné, cykly while. Ciele, útočná vrhačov a prežúvajúcich ogrov. Ústup pred ogrom. Tak, keď hľadáme najbližšieho nepriateľa pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tak toho nepriateľa si uložíme do premennej enemy. Tá premenná enemy je vlastne objektom a objekt má metódy, čo sú vlastne funkcie a vlastnosti alebo atribúty, čo sú premenné. A jedno z tých premenných je aj type. Takže ak použijeme enemy.type, zisťujeme, či vlastnosť je prežúvavec. Takže ak typ nepriateľa bude prežúvavec, tak na neho zaútočíme. No a dôležité si ešte uvedomiť, že vlastnosť alebo atribút sa líši od metódy, ktorú vidíme tu, tým, že metóda má na konci tieto zátvorky, v ktorých môže, ale nemusí byť argument, a atribút alebo vlastnosť tieto zátvorky nikdy nemá. Máme tu cyklus while true. Už vieme, že musí tu byť odsadenie, 4 medzery alebo 1 tabulátor. Na riadku 4 hľadáme najbližšieho nepriateľa a uložíme ho do premennej enemy. Ak typ nepriateľa je burl, tak hrdina povie, neútočím na burla. Ak typ nepriateľa je munchkin, prežúvavec, zaútočíme na neho. Ak typ nepriateľa je vrhač, tak tiež na neho zaútočíme. Ak typ nepriateľa je ogr, vrátime sa do dediny. Takže ak nepriateľ typ, a môžeme použiť to is, alebo ak chceme, môžeme použiť aj dve rovná sa. To je operátor porovnávania. Na rozdiel od jedného rovná sa, čo je operátor priradenia. A tuto sa robia často chyby. Keď porovnávate, tak vždy treba použiť dvakrát rovná sa. Treba použiť operátor porovnávania. Takže ak typ nepriateľa je ogr, čo je reťazec, preto to musíme dať do vodzoviek, tak sa máme vrátiť do dediny. Dedina je niekde tu, a tento križik. Teraz ho nie je dobre vidieť, pretože ja mám použité zväčšenie 200%, aby tieto lekcie boli dobre viditeľné aj na tablete. Takže súradnice sú približne 41 a riadok dáme 46. Takže choď na slopec 41 a na riadok 46. Spustiť. Na mančkinov prežúvavcov útočíme. Keď uvidíme burla, tak hovoríme, neútočím na burla. Útočíme aj na vrhačov. A keď uvidíme ogra, tak sa vraciame do dediny. Končím túto celkom zaujímavú lekciu, kde sme pracovali s atribútmi alebo vlastnosťami objektu, konkrétne s vlastnosťou type objektu enemy.